Vo štvrtok 26. mája sa po 14 dňoch opäť stretli poslanci na rokovaní mestského zastupiteľstva. Rokovanie otvoril primátor mesta Holíč Zdenko Čambal. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na zasadnutí mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že program je totožný s programom spred 14 dní, okrem voľby hlavného kontrolóra, ktorá bola zmarená. 14 prítomných za a jeden sa zdržal. Má niekto z poslancov návrh na doplnenie? Pán poslanec Horák. Na základe nášho rokovacieho poriadku, ktorý sme si sami schválili, v článku 6, bod 11 sa v závere hovorí, že do 14 dní sa musí zvolať riadne zastupiteľstvo, keď bolo ukončené predčasne, s tým, že to bolo splnené, ale sa prerokuje buď celý program, alebo zostávajúce body programu. Zostávajúci bod programu bola voľba hlavného kontrola, ktorá nebola dokončená a preto musí byť zaradená aj do tohto programu rokovania, pretože inak by došlo k porušeniu zákona. Takže dávam návrh a žiadam hlasovať o tom, aby bol tento bod doplnený do rokovania zastupiteľstva, aby prebehla voľba losom. Zákon jednoznačne stanovuje, čo sa musí a čo sa nemusí a preto to musíme tento bod dotiahnuť do konca. K zaradeniu bodu voľby hlavného kontrolóra do programu rokovania sa rozprúdila rozprava. Hlasovanie, respektive hlasovací proces týkajúci sa voľby hlavného kontrolóra prebehol a táto voľba bola zmarená. Pán primátor, dovolím si oponovať, pretože ona nebola zmarená, ona nebola dokončená, pretože tretí bod, keď v prípade rovnosti hlasov rozhoduje los a ten sme nezrealizovali. Dobre, dávaš, pán poslanec, návrh na doplnenie programu. Ďakujem. Ako bod číslo 1 programu, áno? Podľa platného zákona voľba hlavného kontrolóra musí prebehnúť na jednom jedinom zastupiteľstve, respektíve v jednom dni. To neznamená, že nie je možné rozdeliť dve kolá na jeden deň a jedno kolo na ďalší. Žiadny zákon nehovorí o tom, že musí byť vykonaná voľba v jeden deň. Zákon totiž nerátal s Holíčom a s takými špekuláciami, že sa v polovičke voľby hlavného kontrolóra, polovička zastupiteľstva zdvihne a odíde preč. Neviem, čo v tom je, aký problém. Na to nepotrebujeme ani Nike, ani typos, nám stačí klobúk a dva papieriky, takže nevidím, prečo by sme v tom mali mať taký problém, však buď alebo 50 na 50 bude buď jeden, alebo druhý. Takže prosím vás, nevymýšľajme si nové predpisy. A prosím už, dajme hlasovať o tom bode. Prosím, hlasujme, kto je za. Poslanec Bízek, Jánošík, Kolár, Ševčík, Olivová, Horák a Dufek. Kto je proti? Poslanci Kepák, Ivan, Štermenský, Ovečka, Látalová a Hrušecký. Kto sa zdržal? Poslanci Králík a Janečková. Pán poslanec Horák. Pán primátor, ale potom musím tady okopírovať pána poslanca Ovečku. Vzhľadom k tomu, že nebol zaradený tento bod programu, tak ja sa nebudem zúčastňovať porušovania zákona. Týmto zastupiteľstvom odchádzam. Ďakujem. Takže, vážené pani poslankyňa, páni poslanci, ctení hostia, nakoľko ostalo zastupiteľstvo alebo rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva v Holíči neuznášania schopné, končím rokovanie dnešného zastupiteľstva a teším sa na stretnutie na budúce. Tak, ako sme videli, poslanci síce navrhovaný program rokovania schválili, ale na doplnení programu o bod dokončenie voľby hlavného kontrolóra sa ani po vyše 20 minútach nedohodli. Primátor na záver vyhlásil, že zvolá v najbližšom termíne mimoriadne zastupiteľstvo s jedným bodom programu, a to návrh na udelenie ocenenia osobnosti mesta Holíč za rok 2022, aby nebol ohrozený termín slávnostného mestského zastupiteľstva, ktoré bude tu v priestoroch Holíčského zámku 17. júna 2022.